Čauky mňauky, moje meno je Divakill a poďme na to! Hráme fackovací challenge na ruky. Jau. OK. Jau, ty. Jau. Nie tak silno, Fabi, nie. Fabi! Teraz sa pozerajte. Nie! Tam čo má rozrezané tuto, ukáž. Tak to bude mať za chvíľu naozaj rozrezané. Môže aj dve. Tá nebolela, podľa mňa. Až tak. Ja si to nemôžem držať. Jau! Ježiš, to bolo počuť, jak one. OK. Ty mne? Silnejšiu! Dobre. Ale nie tak silno, Fabi. Dobre, že keď ja sa takto napružujem, tak ti dám takú slabú. Nie! Počkaj. Skôr bližšie ruku, takto mi musí natiahnuť. Dobre. Vidieť. Natiahnem. Nie až tak, tak. Okay. Skôr vymeniť ruku, ako ak chceš. Dávam sa! Jau! OK, tento challenge som vyhral ja. Čaute!